dievčatko, vítajte u ďalšieho dielu, ktorý sa nazýva... To viete vy, neviem aký dám tomu názov. Takže, ale v dneškajšom diele budeme natáčať moje zvieratko, Škrečka, a je tu so mnou aj teta Niky. Akorát, že teraz sa otočil na mňa ako zozadu. A v jednom diele ste mi, teda niekto mi písal, na koho som sa veľmi naštvala. Veľmi. Ja mám ju vidieť. Ja mám proste nervy. A dal aj dislike. No, kde bola tá parkour mapa? No, takže. No, že vraj nemám hučať ako opica. Takže takýto je tu problém. Nemám mikrofón. Mám len jeden starý mikrofón Monster High, ktorý som mala ešte, keď som bola malá. Tak, no, tak. No, a takto to znie. Neviem, čo mám povedať. No, znie to hrozne. A teraz sa k nám otočili. No, už dávno. Čo? Už dávno. Počuješ to? Počuješ to? Teda, vy to možno že nepočujete. Ale on to počuje. On to počuje aj cíti, že mu sypem staré jedlo do misky. A on si vždy myslí, že je to nové jedlo. Aký je zlatý. Strašne. Like pre zlatého škučka. Ja ho tak volám, že škučok. Aj keď sa skutočne si volá Hrysko. Takže idem niečo urobiť, takže zatiaľ Niky, kameruj niečo iné, lebo sa moc nechcem odhalovať. Kameruj! Nie, moju izbu nie! A čo ti? Nie? Dobre, notebook môžeš. Na chvíľočku. Môžeš tu prísť. Nevidie môj prst. Takže takto vyzerá. Omykuj ten prst. Ale no. Tak milé, seš na nervy, vieš o tom. Vieš o tom. A teraz nasleduje krmenie. Tak toho prenieseme. No. Sem. O, ruku mi aspoň môžete vidieť. A on to papá. Niečo sa mi vysypalo. Ale tu máš ešte. Nie, nekúš. Omakuše. Tak, šikuláš, papol. Nie, dole nemôžeš. Zas. Papa to. Zober to z tejto strany. Z druhej strany, z mojej strany to zober. No, tak. No, zlatý je. Strašne. Ale ňuťák. Nie. Á, nie, nekúš, nie, len kožu nie. Tu máš. A papa ešte aj toto, škučok. Mimochodom volá sa Hrysko. Teraz o minútku môžete sledovať. No, takže za chvíľku budeme končiť. Pretože toto je dosť nuda. Na budúce bude niečo zábavné. Áno. To bude. Ešte neviem čo. Aha, teda viem. Ale nepovieme. Preto budete vedieť. A keby ste chceli, tak dajte do komentára, že chcem s vykričníkom. A no, to je všetko. No tak, a keby ste chceli, aby sme natáčali také, že pár vecí o mne. Napríklad o mne a o YouTube. Napríklad, akého mám
najobľúbenejšieho youtubera od prvého po posledného a tak. Jeden. Dúfam, že ma počujete dobre. Pretože teraz moc tak neučím. Zas mi kúše prst. Veríte tomu? Počkaj. No poď. Aha. Ale, no. Tak, šíkuľa. Jeden. Nie, dojď.